Vyšlo nám nové promo, ktoré sa volá Food versus. No a máme tu prvé karty, ktoré sú nazvané, že akože Food versus Fire, proste ohnivé karty. Celý tým týchto tu hráčov tu je, no a v pondelok by nám mala vyjsť vlastne verzia týchto hráčov, ale že Ice. Takže v dnešnom videu budeme brať každého takéhoto hráča, ktorý sa nám zobrazí. Otváraš peky vo FIFA, ale padá ti hovno. Chceš si zahrať s najlepšími hráčmi v hre, ale nemáš coiny? Preto navštív stránku aoeas.com a pri objednávke použij kód FUZY pre 3% zľavu. Vítajte pri ďalšom videu, dneska tu máme ďalší draft challenge. Dneska tu máme samozrejme to nové promo, to ich môžeme v pár aj vidieť, Jesus, Rashford, Valverde a tak ďalej. No a poďme rovno do toho, musíme zobrať každého hráča, ktorý sa nám takýto zobrazí, snaď padajú dosť často v drafte, uvidíme. A keď tak mi dajte vedieť v komentároch, môžem keď tak urobiť potom napríklad v útorok alebo niekedy takéto videjko, keď v pondelok vyjde potom ten taký druhý squad, kde budú vlastne títo hráči, ale ich ako keby ice verzia s inými statmi, skillmi, weak foot a tak ďalej. Takže možno si robíme aj potom nejaké videjko na to. Každopádne, mám 23 000 coinov, takže veľmi málo, keďže sme kúpili toho Bape. Samozrejme, ale poďme do toho, poďme do draftu, poďme si vyskúšať na nejakých tých hráčov. No a formácia, zo 4-2-2-2 akurát hrám so svojím normálnym skvadom, ale nemáš tam krídla, takže za mňa proste ako vždycky asi zoberiem 4-3-3 zataženú. Táto není zlá, len sa trošku ťažko linkuje, takže asi 4-3-3 zatažená je taká istotka, nech máme šancu aj na Rashforda a takýchto hráčov, proste krídelníkov. No a poďme dúfať v čo najviac týchto food versus hráčov. No je tu Rashford, aj by som ho zobral, kebyže nemal kartu, tú lepšiu. Je tu Lewandowski, ktorého neviem, či chcem zobrať úplne. A potom je tu akože napríklad taký Rudiger, ktorý je proste, že OK proste. Takže neviem, že či chcem ísť po rating, či chcem ísť proste po Rudigera, že chcem si nechať voľného hrota, že či náhodou Jesus by tom nevyliezol. Možno ma za to ukamenujete, ale ja zoberiem Rudigera. Len z toho dôvodu, aby sme mali čo najväčšiu šancu na nejakých tých útočníkov z toho nového oprama, napríklad na Jesusa. No tak to sa oplatilo. Dobre, no zoberme tohto z francúzskej ligy. No a poď prosím, ľavý krídelník, Rashford alebo takto. Bohužiaľ iba obyčajné gold karty, zobrieme asi Maného, to bude najlepší pick. Napravo, neviem, že či tam vôbec niekto je. Je tu Adama Traoreho, musíme ho zobrať. Oh no, je tu Garinča, kámo, to je chore. Ja sa vždycky v každom drafte sťažujem, že ak mi nepadajú ikony a v kuse hrám proti Pelému a neviem komu všetkému. Jedinú ikonu, ktorú som tento rok skúšal, bol Baby Henry. Ale teraz mi padne Garinča, ale nemôžem ho zobrať, lebo musím zobrať Adama Traoreho, ale akože radosťou ho zoberem, proste je to hrozne veľký beast, hrozne otravná karta z minulých ročníkov, tak som veľmi zvedavý, aký bude tento raz. No a poďme do zálohy. Prvého už máme, uvidíme, koľko sa nám ich podarí nazbierať. Tuto si môžeme vybrať, buď môžem zobrať Fabiana, alebo asi zoberiem Milnera na istotu, aj tak Fabian není o moc lepší statovo. No a poďme ďalej, nejaký záložník z Premier League ideálne. Oh shit, tak teraz čo chcem? Renato je perfektný, Gorecka tiež není zlý, ale nelinkuje nám, takže ja asi zoberiem Renata, s tým som ešte vôbec nehral, vyskúšame ho tam nejako zakomponovať. No a poďme na SDZ-ko, ok, tu Fred obyčajný, to není ideál, ale akože asi to postačí, aspoň trošku chem nám to dá, tak to nám to pridá trošku, keď to svičneme. Takže ok, no nič, ako zatiaľ nič moc, máme tam takého Renata a Adama Traoreho dobrého, okrem toho nič extra. Tu si môžeme vybrať, zoberiem asi Corneta, to je podľa mňa jasný výber tuto kvôli chemistry. Na pravého obráncu pod nejaký Hakimi alebo niečo. Shit, kámo, dobre, je tu ďalší, ale chcel som Traoreho kvôli chemistry. Škoda, že nám tu nelinkuje babu aktuálne, no. Uvidíme, jak to spravíme, ale musíme ho zobrať, už je tu hneď druhý hráč, takže celkom padajú často. Očividne, aspoň sa mi zdá. Poďme na stredného obráncu, je tu novo upgradenutý Marquinhos, o môj bože. Škoda, že sme fakt nemohli zobrať toho pravého obrancu, ktorého som chcel. Ako je tu Zuma na istotu, ale ja zoberiem asi toho Marquinhosa. Chcem ho tu mať. Cvičneme to takto. OK, není to najhoršie. No a uvidíme, čo z toho vymyslí. A tak to nám to dá ešte aj plus jeden chemistry. OK, OK. Uvidíme, čo sa z toho spraví. Brankár, tam tuším není žiadny, takže môžeme zobrať konečne Keylora Navasa, ktorý nám tuším dá najlepšiu chemistry. Takže Keylor Navas príde sem. No a dobre, no. Potrebujeme rozhodne Premier League hrota, čiže Jesus by bol perfektný. Potrebujeme niekoho do zálohy a potom potrebujeme nejakého pravého obrancu kvôli chemistry lepšieho. A akože dalo by sa to. Takže hlavne nech hroťak padne, nejaký, ktorého tam môžeme dať z Premier League. Daniu má, ten má novo upgradenutú kartu. Asi ho zoberiem. Jo, aspoň na Saba bude fajn, aj tak tam nebol nikto nejaký super okrem neho. Tu máme Rajsa, ktorý nám asi pridá chemistry na miesto Renata. Prípadne Alan, Saka. Asi zoberiem Rajsa, najvyšší rating. Plus 13 chemistry nám pridá takto, takže potom tam možno keď tak budeme sabovať Renata Sancheza, ak sa nám tam nepodarí ho nejako vobchať. No a ďalej je tu 92 rated Kylian Mbappé inform. Oh, damn. OK, no tak jasné, že ho zoberieme. Nelinkuje nám aktuálne s nikým, ale nejako ho tam musíme dať. Minimálne ho budeme zase určite sabovať. Musí byť, kámo. Konečne máme dobrého hrota. No a ďalej, Virgil van Dijk 90 rated. Oh, OK, tak toto sa celkom rozbehlo, ľudia. Celkom sa to rozbehlo. Dáme ho na miesto Rudigera, kámo. Pozri sa na tú obranu, len škoda tej chemistry tuto, ale okrem toho máme perfektných obrancov. Jedine záloha je taká slabšia, ale okrem toho, akože hrateľne vyzerá ten draft fakt super. Mohamed Salah 91 rated. Čo by si ešte nechcel, ty kokos? Wow. Akože
že riadne dobrí hráči, len chemistry je fakt jediný problém, ktorý nám tu chýba. OK, tuto rozmýšľam, asi zoberieme z Premier League tohto tu, keby náhodou ho tam nejako vieme dať. No a poďme ďalej, poď, ešte mi daj niekoho, kto mi pomôže s chemistry najmä. Tu zoberieme najvyšší rating, lebo nám to môže byť jedno. Ďalej, tuto tiež asi nám moc nič nepomôže. Zoberieme Philipsa, keby náhodou ho potrebujeme. No a poď, daj mi ešte dákoho, niekto, kto nám to tam zlinkuje. Stanko Lobotka, najlepší, let's go. Nie, počúvaj, tento tu Kšeka, zoberiem ho len kvôli tomu, že keby náhodou, vieš, má perfect link s Renatom Sanchezom, tak keby náhodou nejako to chceme ešte prestavať. Každopádne už to nevyzerá úplne najlepšie. Už sa nám tu asi nepodarí uloviť nikto dobrý. Posledný obranný pick, poď nejaký pravý obranca dobrý. Ou, je tu Firpo, je tu Alexandro, ktorý má link akože s Marquinhosom a vlastne má link aj s Fredom. Takže ja zoberiem Alexandra, lebo nám pridá plus 2 chemisty, keď ho dáme takto. No a dobrány, už nám to môže byť jedno, kým to nebude Alisson alebo niečo, tak je to úplne jedno. OK, není, takže zoberieme napríklad Perina a to je všetko. No nič, akože draft, hovorím, máme tu fakt pár veľmi perfektných hráčov, ale ako to dať dokopy? To sa budem snažiť teraz vymyslieť, že čo tu vieme spraviť s týmto, aby to malo čo najlepšiu chemistry. OK, toto nám pridá chemistry, to ma celkom prekvapuje. Toto nám pridá plus 5 chemistry, keď dáme Salaha takto. Takže asi ho tu dám. Bude síce na 3 chem, takže tomu uberie hrozne veľa statov, takže ho asi budeme musieť sabovať. No, asi nemáme inú možnosť. Teoreticky nie, vieš čo spravím? Dám sem takto Philipsa. Jo, to bude najlepšie. Dáme sem napríklad Philipsa a potom si sem sabneme napríklad Bapeho a prípadne aj Renata na miesto Milnera. To bude asi najlepšie, čo budeme vedieť spraviť. Myslím si, že tu viac toho už nevymyslím. Takže fakt toto je asi najlepšie, čo vymyslíme. Hneď na začiatku si tam sabnem Bapeho na hrod a na miesto Milnera príde Renato Sanchez a potom si necháme posledné striedanie buď na Daniumu, Salaha, Babuho, uvidíme, čo budeme potrebovať. Takže zoberiem ja ešte trénera, please nejaký Premier League tréner by bol super. Není tu, super, ďakujem veľmi pekne. A doslova nikto nám nepomôže v ničom, žiadny nám tréner nepridá nič. Takže bohužiaľ bude to 86 rated draft z 93 chemistry. Hovorím, ako je tu pár fakt super hráčov. Som rád, že tu máme Adama Traoreho aspoň. Ten je dosť cool. Obranu máme podľa mňa fajn. Záloha je asi taká jediná slabina, ale vysabuje sa tam Renato. Hroťak je slabina, ale dá sa tam Bape. Takže jediný problém je podľa mňa chemistry. Myslím si, že hrateľne to bude celkom fajn. Urobím nejakých pár taktík a ideme do prvého kola zase. V prvom kole stretneme tento tým, má toho Koreu nového, má Mid Maldiniho, má tam Felixa, pekný draft postavil. No a my rovno vystriedame, čiže Philips hneď dole na miesto Bapeho, Renato príde asi sem na SDZ-ko, asi to spravíme nejako takto, že Freda dáme sem a Rajsa sem, to bude asi najlepšie, čo môžeme spraviť. No a poďme rovno do toho, pozor. Tak toto nie je Luis Suarez. Dobre, posunul som na vás a našťastie. Nie, zo začiatku sa tu do nás pustil typek. Jo, prečo sa nevystriedalo? Hej, prečo tu mám stále Philipsa? Jo, však som vykopol loptu, aby sa vystriedalo. Prečo tu nemám hráčov svojich? Bape, kde si? Dobre, kamo, toto je nejaké divné. Prečo sa mi nevystriedali hráči? Ja som to naschval vykopol vtedy do autu, aby sa mi vystriedali a ono proste EA si povedala nasrac. Nevystriedame ti hráčov a teraz kvôli tomu dostaneš gól. OK, tak našťastie nie. A tak našťastie áno. Super. No už sa mi vystriedajú konečne. No aleluja, ty vole. Super. Ďakujem, že až teraz sa mi vystriedali hráči. Bacha. Tak toto je koniec, kamo. Vinicius Junior. Asi si ho tam sabol, môže zakončovať. Fú, kamo, tak to je asi jeho obyčajná gold karta, lebo toto pokaziť, tak to už chce skill. Veru. Kylian Mbappé, daj to na Adamu. Adama Traore, použij rýchlosť, pozri sa na to. Nikto ho nedobehne, Adama Traore, škoda toho zakončenia. Odtlač ho tam Marquinhos. Oh no, teraz si ma tam pekne obehol. Môže to prihrávať, alebo zakončovať. Keylor na vás nás podržal teraz. Nice, poďme. Adama Traore, má tam Mbappého, skúsim to na neho prihrať. Teraz Kylian Mbappé, prešprintuje to tu, zakončí to. Come on, sme späť v zápase 1-1 v 29. minúte. Poďme Kylian, teraz Adama Traore. Pome. Adama. Pretlačí sa tam, pozri sa naňho. Presne preto je vždycky neznášaný každú Fifu. On proste on má silu plus rýchlosť a proste on sa tam prebuguje, pretlačí cez všetkých, neobereš ho proste. Pozri sa na to, Fred. No tak prihaj to späť. Škoda, nič z toho, ale ten Adama Traore už ho tu začína štvať určite. Vinicius Junior zase sám na bránu. Dobre, posunul som na vás a ty vole, ten Vinicius mu to tu úplne kazí. OK, ľudia, máme tu polčas, je remíza 1-1. Typek celkom dobre hrá. Mal tam viackrát proste úniky úplne sám na bránu, takže uvidíme, ako to pôjde ďalej. Pozor, uteká nám tu Felix zase v úniku. Felix a dáva na 2-1. Shit, kámo, veľmi veľa tých protiútokov mal takto. No a pome, Kylian Mbappé, len to tu prešpintuj. To je všetko, čo potrebujeme. Škoda, Alisson vychytal. Dáme to túto na streda. Poď, centruj to tam. Na zadnú tyč, kde je Virgil van Dijk. 2-2 z rohu. Podaril sa nám to urobiť. Virgil moc vysoký pre ich obrancov a sme zase späť z hre. Pekne Rice, to je ono, krásne ho otlačil.
môžeme teraz vyštartovať dopredu. A tam má Traore, dá to na Renata. Ten tu má ešte Maného. Mané, dragback, skús to tam streliť. No tak, Renato Sanchez! To čo bol za gól? To je neuveriteľné, kámo. V draftu sa mi zdá, že dávame také góly, čo nikde inde nevidíš. Toto som ešte nezažil. No bacha, bacha, toto nie je. Vinicius, prosím, pokaz to, ako si to pokazil minule, let's go! Adama Traore, to je ono. Len šprintuj, len s tým utekaj. Come on. Adama, prihraj to na Bapeho. Bape, počkáme ešte tuto na viacerých nábehy. Pozri sa na túto akciu a Renato Sanchez má svoj druhý gól. Tento bolo veľa krajší ako ten predošlý. No a myslím si, že už to máme v kapse. Jo, ešte si ide dať vlastný gólik, aby toho nebolo málo. Typek je očividne dosť naštvatý a nedivím sa mu po tom treťom góle, že čo dostal vtedy. Takže super, no. Čo, chce to ragequitnúť tým, že si dá tri vlastné góly, alebo asi hej, očividne. Nechce to už dohrávať, tak ako môže byť. GG. No nič, napokon sme to vyhrali, ale bolo to dosť ťažké prvé kolo. Už dlhšie som sa takto nenatrápil v prvom kole. Môžeme vidieť, že aj napriek tomu, že si teraz podával tie vlastné góly, tak nemali sme moc veľa očakávaných gólov. Tento tu tretí gól som fakt nepochopil. Toto proste vlastne rozhodlo zápas. Vôbec som nepochopil, že čo sa stalo proste. Toto som fakt, taký gól som ešte nedal. Každopádne, dobre, no, postup je postup, poďme ďalej. V druhom kole nás čaká tento tím, má Cristiana Ronalda a okrem toho taký klasický Premier League tím. Kylian Mbappé dá to na Adamu Traoreho, ktorý strelí z prvej a je to gól. Nádherné zakončenie od Adamu. Ak sa nemýlim, tak neviem, či to náhodou nebola jeho weak foot, ktorú má iba dvojvíčkovú, nie som si istý, či je ľavák, či pravák. Mám pocit, že ľavák. Každopádne, pekný gól od Adamu, v správnom mieste na správnom čase a ešte aj krásne to zakončil. A ne, nabehne si tu. Dýchame to tu do na Freda, ty kokos. Hoci kto iný, len nie Fred, prosím. A bolo by to gól podľa mňa. No. Okej, to bolo zaujímavé. Pape, prešprintuje brankára a je to tam. Veľmi zvláštne góly niektoré sú v dnešnom videu. A pokračujeme v útoku. Kylian, jeho nikto nedobehne, prehodí to na Freda. Fred to skúsi zakončiť, no a tento raz mu to vyjde. 3-0 v 39. minúte. No poď, skúsime to na zadnú tyč na Adamu, ten by mohol aj hlavičky vedieť vyhrávať. Job to dokáže, len nevie ich moc namieriť. Máme tu polčas ľudia, vyhrávame 3-0, myslím si, že toto už by sme mali zvládnuť aj zaslúženie. Zase tam pár zaujímavých gólov padlo, každopádne už to len udržať, nepokaziť to. Pome, Kylian, jaký zákrok od Lorisa, to bola zaujímavá animácia. Okej, týpek to pozastavil v 50. minúte, jo, presne tak, máme tu ďalší rage quit, no a toto bolo zaslúžená výhra, takže poďme rovno do semifinále. V semifinále stretneme Peleho zase. Čo by to bolo za draft video, keby som nestretol proti sebe Peleho, ale jasné, že ja ho nikdy v drafte nebudem mať, to je neuveriteľné. On si sa bol Akuňu na miesto Maného, vtf, Zakaria sa, čo? Tieto striedanie som trošku nepochopil, prečo si tam sa bol Akuňu? Namiesto Sadia Maného. WTF? Zvláštne. Máme tu Adamu. Adama Traore to prihrá na Kylian. Kylian bol už moc blízko pred brankárom. No poď, s Adamom sa tu len skúsime rozbehnúť. Pozri sa na to. Adama Traore má tu ešte Bapeho. Kylian Bape prešprintuje to tu. Prejde nejako zázračne cez Walkera. Virgil to ešte nejako zázračne zblokoval. Kámo, tento draft je veľmi divný. Toto, čo sa deje? Každopádne ten Adama Traore plus Bape, to proste nechceš. To je pure pace proste. To nemá šancu zastaviť. No a poďme zase. Adama, prihrá to na Bapeho. Pozri sa na to. Kylian Mbappé! Emiliano Martinez, dobre chyta. Adama, prihrá to zase na Mbappého rozbehnutého. A pome, Kyle Walker tu je proti mne, takže ako nejakú pace má, ale nie dostatočnú ako Mbappé, doražka od Maného. A toto je za to, že si dal Maného dole. Sabol si Maného dole, neviem z akého dôvodu. No a teraz ťa Mané môj potresta za to. Let's go, Kylian Mbappé, na Freda, Fred späť na Mbappého. Tio, zase Emiliano, rozbehni sa. Prešpintuj to tu, pozri sa na to, ten Adama Traore je taký osratý hráč, kámo, proste to je neuveriteľné. On tam proste prejde cez všetko sa mu odráža, to je fakt chore, kámo, hrozne otravný hráč, proti ktorému, keď proste hráš, tak to nechceš, jednoducho, nechceš toto. Adama Traore, opäť tuto na tomto krídle, nikto ho nedokáže zastaviť. Virgil, môžeš skúšať čo len chceš, prihráme to na Mbappého, nepretlačí sa to tam, škoda. Máme tu polčas ľudia, vyhráme 1-0, mohlo byť podľa mňa kľudne aj viac, job, pozri sa, rozhodne sme lepší, takže snáď tam pridáme ešte nejaké tie góly a pôjdeme aj do finále. Poď, skúsime to skrínam z diaľky! Inform Kylian Mbappé, 2-0 a myslím si, že toto už by mohlo stačiť. Pele môže zakončovať, fú, ty vole, to čo bolo, pekne to tam umiestnil Pele, som nečakal, že dá takýto gól. Ešte Mbappé sa tam snaží niečo vymyslieť, okej, dostal sa k lopte. A poď, Kylian, skúsim to tam napaliť. Je to tam, z nemožného uhlu, skúsil som to a Mbappé nemožné dokáže, takže je to tam, 3-1 zase. Dostaňme sa už k tej lopte, Ježiši Kriste, dobre na vás, dobrý zákrok. Ideš, Adama Traore, šprintuj, poď. Uteč tu aj Virgilovi, to je ono. Skús to tam zakončiť, ľavačkou, 4-1, Adama Traore nám podľa mňa spečatil výhru. Ešte Pele môže dať gól, no tak Marquinhos, je jeden Anky, čo sa to tu deje?
trafil Pelého hlavu, rozumieš? Tento draft je fakt velice divný. Skúsime tu ešte s Manem toto prešpintovať, toto bude pravdepodobne posledný gól v tomto zápase. No a je to tam, ľudia, vyhrávame semifinále draftu 5-1, ideme do finále, no a ty vole, koľko draftov za sebou ja už som vyhral, kámo, bez randy, možno toto bude už môj nejaký tretí, štvrtý vyhratý draft za sebou, ak si dobre pamätám. Mám pocit, že veľmi často teraz vyhrávame drafty vo videách, môžete vidieť, že zaslúžená výhra, možno mohol mať ešte o nejaký 1-2 góliky viac, ale tak či tak, je to tam. No a vo finále stretneme Arnaina Garinču, chápeš? Jak to, že ja nedostávam tie ikony proste? Iba Garinču som videl, hej, akože toho som nemohol zobrať, ale čo to je? To môžete niekto urobiť ako mím na Reddit, že proste Fuziho draft video starter pack a bude tam Pelé, bude tam Arnain a u mňa tam bude Baby Henry. To je proste, to je starter pack jednoducho. To vidíš takmer každé video v drafte, že proste to je tutovka, že ja stretnem nejakého Pelého Arnaina, ale nikdy nedostanem nejakú inú ikonu ako Henryho. Poď, priháme to na Bapeho, teraz Bape, ešte na Adamu Traoreho, ktorý to zakončí, ale iba do obrancových nôh, každopádne zase má späť loptu, pome, Sadio Mane, stále Mane, skúsime to zakončiť, čo sa to deje? Poď, vyhraj hlavičku, škoda. Pekne, Marquinhos, dávaj sem, Kylian, to je ono, Kylian, zakončí to, je to tam, 1-0, zase sa ujímame vedenia vo finále, poďme dopredu, no tak, Sadio Mane, počka na Bapeho nábeh, no a poď, toto musí byť gól, kámo, dávaj, nejaký mal sa tam je proti mne, poď, shit, škoda mi to trošku utieklo, ale ešte stále sa nevzdávajme, poďme, Adama Traore, prešpintuje tú celú obranu, pozri sa na to, doslova len sprint a ideš, len ľavý joystick, žiadne skilly netreba, až teraz som tu niečo stlačil, a škoda, to zakončenie chýbalo. Fakt, ten Adama Traore je úplne perfektná karta až na weak foot a zakončovanie proste, ale všetko ostatné dokáže robiť úplne perfektne, hrozne otravný hráč, proste jeho je hrozne ťažké zastaviť, pozri sa na to proste, zase ide, prihráme to na Bapeho, Kylian, škoda, že ho tam obral zase tento Malsa, teraz ideme trošku do stredu, dáme to na Renata, späť na Adamu, Adama to dá na Bapeho a ten má ľahké zakončenie, nie, trafil mu hlavu, o môj bože, poďme zase, Kylian klasika na Adamu, Adamu Traoreho nezastavíš, poď zasekávačka, prihráme to na Bapeho. No tak, Kylian, dá si to na dávačku. O, penalta, let's go. Fakt, kámo, väčšina akcií ide proste cez Adamu Traoreho. Ten tam proste len prešprintuje, prihrá to na Bapeho alebo zakončí. A potom je z toho buď gól alebo nejaká akcia, tento raz penalta, ktorú zakončí Bape 2-0. A myslím si, že možno máme po drafte. Presne tak, je to tam, ľudia. 3 rage quity, nemyslím si, že to je úplná náhoda, keď máme v týme Adamu Traoreho. Ten je fakt absolútne neuveriteľný. Hovorím, nejaké super strely z diaľky, nič také od neho neočakávate, ale očakávate, že vám vytvorí hrozne veľa nebezpečných situácií pre super. Že jednoducho len s ním prešprintujete, pretlačíte sa, hrozne ľahko sa mu odrážajú lopty, proste hrozne ťažko jeho obrať od loptu proste nejako čisto. No a potom Adama Traore tam buď skúsi už sa nejak dostať pred brankera, zakončiť to, alebo to prihrá na nejakého hroťaka alebo niečo a máte z toho proste nejaké akcie. Fakt ten Adama akože veľmi dobre išiel. No nič, takže ďalší vyhratý draft, hovorím, celkom bomby, ideme poslednou dobou v drafte. Prísť, nejaké dobré odmeny by sa zišli. Toto sú jedny z tých najhorších odmien. Tuším, že najhoršie sú, že keď máš 5 kapeky 2 a 25 kapeky, tie také, že vzácne za tý balíček. Tuto sú aspoň sami hráči, takže asi sa 15k na škrabe, ale mohlo to byť aj lepšie. Každopádne, četríme samozrejme na to, tým máme tu 128 pekov našetrených, no a uvidíme sa asi pri nejakých ďalších draftoch. Napíšte mi, že či chcete aj pri tom ľadovom týme, že urobíme toto isté, že vyskúšame nejaké tie nové verzie tých hráčov, čo sú aktuálne, ale budú mať samozrejme v pondelok o 19. tú takú ice verziu, tú takú ľadovú verziu, že napríklad Adama Traore bude mať možno lepšie strely, ale horší dribling napríklad. Uvidíme, takže daj sem určite like, ak chceš toto vidieť potom zas, určite sem zanechaj odber a zapni si notifikácie, aby si neprišiel o ďalšie videá. Díky moc za podporu, ľudia. Vidíme sa na budúce. Čaute.